Dážď meteoritov im zničí domov. Pozrite, spadlo to na ňu z oblohy. Myslíte cez ňu. A havarovaný kamión v tuneli. Hovorili ste, že oheň má bielu farbu? Znamená obrovské riziko pre všetkých. Vy prevážate radioaktívny odpad cez centrum Los Angeles. Celý tento tunel sa pramení na Černobyl. 911. V útorok o 20:35 na Jojke.